Ahojte, volám sa Paťa, rada pomáham druhým ľuďom a hľadám nové informácie. Teraz prednedávnom som surfovala na internete a na stránke Trenčianskej nadácie som našla jeden super program, kedy môžem darovať svoje narodeniny. Ale ako to spraviť? Celkom zaujímavé je, že vy darujete mne koľkokrát veľa darčekov, ale čo ja s nich mám? Možno, že ich zjem, možno, že ich odložím niekde na poličku, ale nič s nimi nebude. Naši mi ponúkli, že mi kúpia nové auto. Ako fajn, budem sa mať na čom voziť, ale pomôcť druhým ľuďom, prečo nie? V Trenčianskej nadácii prídu na účet peniaze a tým môžu potom pomôcť mnohým mladým ľuďom alebo malým deťom a určite spravíte lepší skutok, ako keby ja som sa vyvážala na aute niekde po Trenčine a bola by som pirátka ciest. Darovať vlastne narodeniny je super.